Môže minister, ktorý mlčal pri manipuláciách trestných konaní, dnes niekoho poučovať o morálke? William Karas z KDH sa pustil do Tibora Gašpara, ale odpoveď, ktorú dostal, mu zrejme veľmi nechutila. Je spravodlivosť na Slovensku naozaj pre všetkých rovnaká, alebo tu má niekto poriadne deravú pamäť? Poďme si rozmeniť na drobné tento súboj o pravdu. William Karas sa rozčúlil, že Tibor Gašpar využíva médiá na svoju obhajobu v kauze Očistec. Podľa podpredsedu KDH to vraj do slušnej spoločnosti nepatrí. Lenže Tibor Gašpar mu jedným statusom pripomenul realitu, na ktorú pán exminister zrejme veľmi rád zabudol. Kde bol pán Karas, keď bol ministrom spravodlivosti? Gašpar mu vyčíta, že vtedy len ticho sedel v kresle, hoci mal informácie o tom, ako sa na Slovensku ohýba právo a manipulujú procesy. Pýta sa ho, kde ste boli, keď boli ľudia mediálne linčovaní ešte pred súdom? Kde ste boli, keď unikali informácie zo spisov ako cez cedidlo? Pre bežného človeka je toto varovný signál. Ak politici ako Karas používajú dvojaký meter, na jedných prísnosť a na druhých mlčanie, tak sa pýtame, komu táto spravodlivosť vlastne slúži. Gašpar trafil klinec po hlavičke, keď vyťahol kauzu Dušana Kováčika a pýta sa, prečo k nej Karas mlčí. Ak chceme veriť v právny štát, nemôžu tu existovať monster procesy a vyvolení, ktorí sú nad zákonom. Pozrite sa sami na reakciu Tibora Gašpara, ktorá nenechala na KDH ani nitku suchú. Podpredseda KDH Karas mi vytýka, prečo sa verejne obhajujem v kauze Očistec. Pritom práve Karas bol v minulej vláde ministrom spravodlivosti po Kolíkovej a bol dobre informovaný o vážnych podozreniach z manipulácie trestných konaní. Vtedy iba mlčal a nič ako minister neurobil preto, aby zabránil účelovej kriminalizácii mnohých osôb. Pán Karas zabudol, ako boli mediálne linčovaní ľudia, ktorí sa stali obeťou týchto manipulácií. Pán Karas zabudol, ako z nezákonne unikali informácie z vyšetrovacích spisov. A pán Karas zabudol, že tieto monster procesy mali svoje obete. Pánovi Karasovi ako bývalému predsedovi advokátskej komory a ministrovi dávam do pozornosti najmä kauzu Dušana Kováčika. Myslím, že táto kauza by stála za jeho verejný komentár. Alebo má pán Karas na spravodlivosť dvojaký meter, ako je v KDH zvykom? Má Tibor Gašpar pravdu v tom, že KDH meria každému inak? Alebo súhlasíte s Karasom, že súdne kázy nepatria do médií? Napíšte nám svoj názor dolu do komentárov. Ďakujeme za sledovanie, nezabudnite dať odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Toto bol Politický priestor.